A tak ti ďakujem, nebeský Oče, za túto príležitosť, za túto milosť, že sme sa tu mohli stretnúť. Aj keď takáto hrstka, Pane, ale Ty si Pán, Ty si náš Boh a náš Pán, aby sme verní, tak sa oslá pri nás, daj sa nás poznať viac a viac. Aby sme ťa, Pane, milovali, aby sme ťa poznali, aby sme mohli toto svedectvo o Tebe priniesť ďalším a ďalším ľuďom, ktorí ťa nepoznajú, ktorí nevedia nič o Tebe, ktorí sú v temnote, ktorí blúdia, ktorí sú v moci tohoto sveta, v moci ducha tohto sveta, ale Teba nepoznajú a idú na smrť a nejdú do života a oni ani o tom nevedia. A tak nám daj milosť, aby sme my ťa poznali viacej. Aby sme potom toto svetlo, toto zjavenie o Tebe, toto poznanie Teba mohli priniesť ľuďom. Aby oni, keď budú počuť naše svedectvo, keď im budeme hovoriť o Tebe, vydávať svedectvo o Tebe, aký si, o Tvojich tých cnostiach, tej Tvojej dobrote, tej Tvojej láske, tej Tvojej moci, tej Tvojej svetosti a spravodlivosti, tej Tvojej milosti, tak aby oni boli dotknutí, aby uverili, aby oni sa obrátili k Tebe a boli zachránení a vytrhnutí z moci Teba, vytrhnutí zo smrti a prenesení do života. Buď na milosti aj teraz. Túžime po Tebe. A Tvoja milosť nech je s nami stále. Amen. Otvoríme si Skutky svätých apoštolov, 17. kapitolu. Prečítam od 30. verša. Boh teda prehliadol časy nevedomosti, ale teraz zvestuje ľuďom všetkým všade, aby činili pokánie, pretože ustanovil deň, v ktorom bude súdiť celý svet v spravodlivosti v osobe muža, ktorého určil na to a podal všetkým ľuďom vieru, skriesiac ho z mŕtvych. Amen. Takže Boh určil deň, kedy bude súdiť celý svet v spravodlivosti v osobe muža Pána Ježiša Krista a pohliadol na čas nevedomosti, kedy ľudia nepoznali Boha, nevedeli o Bohu, robili veci, ktoré sa Bohu nelúbia. A Boh si povedal, stačilo. A teraz on rozhodol teda, že on určí deň, kedy sa bude každý človek zodpovedať za ten svoj život, ktorý žil na tomto svete. Ale predtým, ako príde ten deň, tak on poslal svojho syna Ježiša Krista, aby sme mohli poznať Boha. Aby sme my mohli uniknúť tomu dňu. Ale ten deň je určený a aj ten, skrze ktorého bude každý človek súdený, alebo podľa ktorého bude každý človek súdený. Viete, sa tam postaví Pán Ježiš a teraz každý človek bude privedený a bude súdený podľa Pána Ježiša Krista. A to nie je, že len v ten deň, ale človek dostáva milosť alebo dostáva možnosť vlastne už teraz uveriť, pretože to je napísané, že ustanovil deň, v ktorom bude ten súd. Ale skôr, než to príde, tak Boh dáva prehliadol alebo skrátka povedal, že už dosť bolo času nevedomosti, že ma nepoznali, nevedia oni nič o mne, a tak teraz ja sa im dám spoznať. Ja sa im dám spoznať, a to preto, aby keď príde ten deň, aby oni unikli vlastne smrti, aby neboli odsúdení v ten deň. Ten deň súdu, keď príde súd. Aby oni tomu unikli. A každému teda človeku ponúka vieru na to, že je to pravda, tým, že ho vzkriesil z mŕtvych. Tu hovorí Pavol. Na jednom mieste v Skutku svätých apoštolov v 10. kapitole tam Peter hovorí a prečítam od 42. verša. A prikázal nám, Pán Ježiš im prikázal apoštolom, aby sme hlásali ľudu a dôrazne svedčili, že on je tým od Boha určeným sudcom živých aj mŕtvych. Jemu vydávajú svedectvo všetci proroci, že odpustenie hriechov dostane skrze jeho meno každý, kto verí v neho.
Takže doslova aj Pán Ježiš to tak prikázal, že tým svojim učeníkom, že aby išli a dôrazne svedčili nie že len Židom, ale vlastne všetkým, že ako je to tu napísané, že Pán Ježiš je od Boha určený sudcom živých a mŕtvych. A že odpustenie hriechov dostane každý, kto verí v Neho. Takže ľudia majú činiť pokánie. Sám Pán Ježiš hovoril v tom Lukášovi napísané tam v 43. kapitole, že musí byť kázané v jeho mene pokánie a odpustenie hriechu medzi všetkými národami. Nie že len Židom alebo Izraelcom, ale všetkým národom je skázanie pokánie a odpustenie hriechov skrze Pána Ježiša, skrze Neho, skrze Ježiša Krista. Musí byť kázané v jeho mene odpustenie hriechov a pokánie, kde sa odvrátili od svojich ciest, odvrátili od svojich bezbožníc, od ciest, kedy oni nepoznali Boha, nevideli o Bohu. Pretože to spôsobilo to, že príde ten súdny deň. Deň súdu príde kvôli hriechom ľudí, pretože ľudia nepoznajú Boha, blúdia, odvracajú sa od Boha, sú v nepriateľstve voči Bohu, hrešia proti Bohu a Boh to nemôže nehať len tak. A preto určil ten deň. Tak ako začiat Noého, tiež sa tam je napísané, že sa množila neprávosť ľudí, alebo že všetko, čo vymyslel človek, bolo len zlé a Boh mal bolesť v srdci a preto povedal, nie, tam presne tak napísané, ale tam tiež určil deň, kedy to všetko ukončí. Ale skôr, než ten deň prišiel, tak tam našiel Noého a tomu povedal teda, že toto sa udeje a priprav sa na to, že príde ten deň, kedy vlastne všetci tí, ktorí ma nepoznajú, ktorí ma nechceli poznať, ktorí hrešili proti mne, ktorí išli proti mne, boli nepriateľství proti mne, tak ja vykonám súd nad nimi a ja ich spravodlivo vlastne vykonám trest nad nimi, spravodlivý trest budem za tie svoje činy, ktoré robili. A vlastne podobné volá, čo hovorí Boh aj teraz a oznámuje teda, že on vykoná vlastne ten súd, alebo príde ten súdny deň. A skôr, než príde ten súdny deň, tak Boh dáva ľuďom šancu, alebo milosť dáva, že aby sa teda pripravili na ten deň. Aby teda činili pokánie, aby uverili v Ježiša Krista, aby uverili v toho, skrze ktorého bude vlastne ten súd vykonávaný. V ktorého spravodlivosti bude vykonávaný ten súd. To znamená, že aby uverili v Neho, a nie, že len uverili v Neho, ale aby poznali tú jeho spravodlivosť. Pretože tak ako začal z Noého, tak aj teraz sám Pán Ježiš hovorí v Matúšovi 16. kapitole, že príde Syn človeka so svojimi anielmi a on odplatí každému podľa jeho skutkov. Takže každý jeden človek, keď uverí v Pána Ježiša Krista, tak sú mu odpustené hriechy, ale potom ten človek, keď sú mu odpustené hriechy, tak on musí zmeniť svoje myslenie, musí zmeniť svoj charakter podľa toho spravodlivého, podľa toho, ktorého Boh na to určil, podľa ktorého bude ten svet vlastne súdený. Alebo podľa ktorého bude ten svet súdený. Pretože Boh bude súdiť každého človeka, bude sa pozerať na Pána Ježiša, na svojho Syna a k nemu bude prirovnávať každého človeka. Pretože Boh je svätý, a on vlastne nám dáva spravodlivý a on nám dal milosť, aby sme aj my boli svätí, alebo aby sme boli my spravodliví práve v Kristovi Ježišovi, keď uveríme v Neho. Pretože sú nám odpustené hriechy, tak Boh nám dáva milosť, aby sme mohli začať žiť nový život. Odznovu, ako by sme sa, ako to je napísané v Božom slove, znovu narodili. Od začiatku, ako keby nám dáva milosť. Novú šancu nám dáva. A to tak, že my veríme v Pána Ježiša Krista a že sa učíme od Neho, alebo že ho nasledujeme, že pozeráme na Neho. Pretože skrze Neho bude ten súd vykonaný. A skrze Neho my môžeme vlastne poznať Boha a to je to najdôležitejšie, čo človek potrebuje, aby bol spasený, aby bol zachránený, že on potrebuje poznať Boha, lebo keď pozná Boha,
tak bude mať život. Nie hociaký, ale bude mať život večný. Lebo život večný je o poznaní Boha. Tak je napísané v Jánovom Evangeliu v 17. kapitole. Že to je ten večný život, aby poznal teba, toho jediného pravého Boha, toho, ktorého si poslal Ježiša Krista. Pretože viera sa dokazuje našim životom, alebo sa dokazuje našimi skutkami. Tak je napísané, tak Jakob hovorí, že viera v tom Jakobovom liste napísané aj o Abrahamovi, ale tam je napísané o tom, že teda v 22. verši v 2. kapitole je napísané, teda vidíš, že viera spolučinkovala s jeho skutkami a že viera bola dokonaná zo skutkov. A naplnilo sa písmo, ktoré hovorí, Abraham uveril Bohu a počítal sa mu to za spravodlivosť a bol nazvaný priateľom Božím. Abraham uveril Bohu a robil voľaké skutky, robil podľa tej svojej viery, ako mu Boh povedal, podľa toho jeho slova. On sa tak choval. Boh mu povedal, poď, tak on išiel. Urob toto, tak on urobil tak. A teda viera, vždycky, keď je o tom, keď aj tam hovorí Peter v tých skutkoch, že odpustenie hriechov dostane každý, kto verí v Neho, to je pravda. Áno, Boh nám odpúšťa všetky naše hriechy, keď my veríme v Pána Ježiša Krista, ale potom my máme žiť voľaký život, ktorý nám Pán Ježiš ukazuje. V ňom máme odpustené hriechy, ale máme žiť aj život, ktorý nám ukazuje. Ktorý sme im teda prijali od Neho. Ten život, keď nám budú odpustené hriechy. A to všetko kvôli tomu, aby keď príde ten deň súdu, aby sme my unikli súdu, aby sme my neboli odsúdení, ale aby sme boli zachránení, aby sme boli spasení. Skrze tú vieru v Pána Ježiša Krista, ako nám Boh zaslúbil. A toto je veľmi dôležité, aby človek vedel o tomto, pretože ľudia sa ženú za márnosťou, zaujímajú sa o veci, ktoré nie sú dôležité pre ich život. A oni o tom ani nevedia. Starajú sa o politiku, starajú sa o čo budú jesť, čo budú piť, alebo o neviem, aké starosti alebo problémy majú. A to je pre nich život, to je pre nich to najdôležitejšie. Na tým svoju myseľ zamestnávajú alebo trápia, ale Boha nehľadajú, Boha nechcú spoznať. Včera som sa stretol s jedným mužom, som opravoval pri škole niečo a tam sa zastavil jeden chlapík, taký muž, starší, 62 rokov mal. A začal, neviem čo, o škole a potom o politike a neviem čo. A úplne taký nepokoj, taký hnev išiel z neho na politikov, na západ a tak, no čo sa teraz vo svete poberá politika. A chvíľu som sa s ním o tom bavil a chcel som mu tak obrátiť, aby nie tak hovoril, ale zle hovorí. Nakoniec som mu povedal o Bohu, som mu povedal o Pánovi Ježišovi. Ako náhle som mu začal hovoriť o Bohu, o Pánovi Ježišovi, tak už sa s ním chce so mnou baviť. Už povedal, že miešam hrušky s jablkami, to nesúvisí, to není tak. A snažil som teda povedať, že toto, čo sa vy trápite tu, no kvôli čomu nemôžete ani spávať, určite nemôžete spávať, lebo takto, keď rozmýšľate, tak nemôžete mať pokoja, nemôžete ani spávať kvôli tomu takom mysleniu zlému, čo myslíte zlé. A to vám prinesie vašu skázu, to vám prinesie vašu smrť. To nie je dôležité. Keby ste skončili v nemocnici, tamto, že vám bude hroziť smrť, budete sa zaujímať o politiku, o tom, či východ alebo západ je dôležitý, či máme byť tam alebo tam, a či politici sú takí alebo takí. O to by ste sa zaujímali na posteli, na smrteľnej posteli, by ste sa o tom zaujímali? Alebo by vám išlo o to, že teda ako prežiť, ako si zachrániť svoj život. Ale on to odmieta, on to neprijal. To nemôžeme spájať, to je inšie, to je úplne o inšom. No nie, to nie je inšie, to je práve, to je najdôležitejšie, ale to nevidíte, ste slepí. Nevidíte to. Ste zaslepení. No a potom už vidia, že už som mu nepohne, že už sa s ním nechcem o tom baviť, tak už potom sa zvrtla už išle. Ale som pochopil vlastne, že ľudia sa zaujímajú o veci, ktoré nie sú dôležité, ale oni o tom ani nevedia. Ktoré nie sú dôležité pre ich život, ale oni si myslia, že to je dôležité pre ich život.
sú tak zatemnení, to som povedal, že teda ste oklamaní diablom. Diabol vám zatemní mysel, dáva vám myšlienky, že toto je dôležité, a pritom to nie je vôbec dôležité. Dôležité je poznať Boha. Dôležité je uveriť v Pána Ježiša Krista a skrze Pána Ježiša Krista poznať Boha. Lebo v Ježišovi sa nám zjavil Boh a je nám odhalený Boh. V 2. Korinťanom, 4. kapitole, Pavol hovorí, prečítam to od 1. verša. Preto majúc túto službu, ako sme dostali milosrdenstvo, neustávame. Ale sme sa odriekli skrytých vecí hanebnosti a nerobíme chytrácké a nefalšené slova Božieho, ale zjavením pravdy odporúčame seba každému svedomu ľudskému pred Bohom. A jestli aj skryté, zakryté naše evanjelium, zakryté je u tých, ktorí hynú, u ktorých Boh tohto sveta osvetlil zmysly neveriaci, aby sa im nezablesklo osvietenie evanjelia slávy Kristovej, ktorý je obrazom Boha. Lebo nekážeme sami seba, ale Krista Ježiša ako Pána a sami, že sme vašimi sluhami pre Ježiša. Lebo je to Boh, ktorý povedal, aby sa z okna zaskvelo svetlo, ktorý sa zaskvelo v našich srdciach na osvietenie známosti slávy Božej v tvári Ježiša Krista. No ten poklad máme v hlinených nádobách, aby zvrchovanosť moci bola Božia a nie z nás. Ktorí sme tiesnení zo všetkých strán, ale nie zohrení. Sme v rozpakoch, ale nie celé bezradní. Prenasledovaní a nie v zlom opustení. Sme občas povalení, ale nehynieme. Vždy a všade nosia so sebou mŕtvenie Pána Ježiša na tele, aby bol aj život Ježišov zjavený v našom tele. Lebo my, ktorí žijeme, vždycky sme vydávaní na smrť pre Ježiša, aby bol aj život Ježišov zjavený v našom smrteľnom tele. Takže smrť pôsobí v nás a život v vás. Ale majú z toho istého ducha a viery, podľa toho, čo je napísané, uveril som a preto som hovoril, aj my teda veríme a preto aj hovoríme. Takže Pavol tu hovorí o tom, že on dostal milosrdenstvo, dostal milosť od Boha, že mohol spoznať Boha a že môže o ňom vydávať svedectvo. A on nerobí to podľa toho, ako by sa to jemu zdalo správne, alebo podľa toho, ako si on myslí, aký je Boh, ale ako sa jemu Boh dá spoznať. Podľa toho poznania Boha. Nie podľa ľudskej múdrosti, ale podľa múdrosti Božej, že mu bol Boh zjavený. Boh sa mu ukázal. A on tohto Boha zjavuje. Tohto Boha ukazuje ľuďom, že aký je. A to vierou v evanjelium Pána Ježiša Krista, vierou v Pána Ježiša Krista, tým, že o Pánovi Ježišovi hovorí o jeho živote, o jeho smrti, o jeho zmŕtvychvstaní, aj o tom, ako tam aj Peter hovorí teda o tom, alebo aj Pavol ako hovorí, že o tom, že on je súdcom živých aj mŕtvych, že príde ten súdny deň a preto ľudia, aby činili pokánie, aby uverili evanjelium, že im Boh odpúšťa, nechce byť ich nepriateľom, chce byť na ich strane, chce, aby boli zachránení, chce im dať život nový, a to život, ktorý je v Kristovi Ježišovi. Život Syna im chce dať. A toto Pavol káže a tam hovorí o tom, že teda ten poklad má v hlinených nádobách, že nie on je ten, ktorý je mocný, alebo ktorý je schopný volačoho, ale to Boh je mocný v ňom. To Boh je schopný volačo urobiť cez neho. A to z jediného dôvodu, pretože on uveril v Boha, uveril v Pána Ježiša Krista a odovzdal svoj život Ježišovi. A ako to on hovorí v tom liste Galatom, nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. A čo teraz žijem v tele vo viere Syna Božieho žijem, ktorý si ma zamiloval a vydal sám za mňa. A preto to hovorí, že to je jeho poklad, to je jeho bohatstvo, to je to najcennejšie, čo on má. A to je Pán Ježiš, že on je tým pokladom, on je tým bohatstvom. To je Boh v ňom. Boh je jeho bohatstvom, Pavol hovorí. Boh, ktorý je zjavený v Kristovi Ježišovi. Tam to aj hovorí, že zachvá sa v našich srdciach na osvietenie známosti slávy Božej v tvári Ježiša Krista. Že to je v jeho srdci. Ten nebeský Otec, ktorý sa mu dá spoznať skrze Pána Ježiša Krista. A toto on zvestuje, toto on oznamuje, ale v tom mysle, že nie on, ale Ježiš cez neho to hovorí.
Pretože on nehovorí podľa seba, nehovorí podľa takej svojej múdrosti, tak ako to predtým, skôr než poznal Pána Ježiša Krista, sa riadil podľa voľakého učenia ľudí, sa riadil, ale teraz on dostal zjavením od Boha. Boh sám sa mu dá spoznať. A tohto Boha on zjavuje. A tam hovorí v tom 10. verši: vždy a všade nosia so sebou mŕtvene Pána Ježiša na tele, aby bol aj život zjavený v našom smrteľnom tele. Viete, život Pána Ježiša mohol byť zjavený na Pavlovi len preto, že on poznal Pána Ježiša Krista. Že sa s ním poznal, preto on mal jeho život. Lebo život Pána Ježiša Krista nemôže mať nikto, kto ho nepozná. Pretože ten život sa riadi podľa voľakých zákonov, alebo podľa voľakých príkazov, alebo podľa voľakých myšlienok, podľa voľakých slov. Ako každého život človeka sa riadi podľa voľakých myšlienok, podľa voľakých slov. A tak aj život Pána Ježiša, on sa riadi podľa voľačoho. A preto, keď aj Pavol, alebo každý jeden z nás, keď sme uverili v Pána Ježiša Krista a my chceme mať ten život, tak sú nám odpustené hriechy a tým, že my poznávame Pána Ježiša Krista, tak my ten život prijímame cez to poznanie Pána Ježiša Krista. Preto aj Pán Ježiš hovorí v tom Jánovom evanjeliu, že to je ten večný život, aby poznali teba. Hej, toho jediného pravého Boha. A to, ktorého si poslal Ježiša Krista. To je život, poznať Boha. V tom je život. A preto aj Juno hovorí, že nesieme mŕtvenie Pána Ježiša na tele. To znamená, my už nie žijeme my, ale žije v nás Ježiš. To už nie je, my žijeme. To Ježiš umrtvuje to naše staré ja. Hej, ako Pavol hovorí, už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. To naše staré ja. Ježiš umrtvuje, aby jeho život mohol byť zjavený na nás. A my to chceme, my mu to dovolujeme, my sme sa tak rozhodli, my sme tak uverili, že to je to správne, to je spravodlivé, to je to najlepšie, čo môžeme mať, že aby sme my žili Ježišov život. Aby sme my žili život, ktorý nám je daný od Boha Otca skrze Pána Ježiša Krista. Ten život, ktorý mal Pán Ježiš, to je ten večný život. A ten Ježišov život potom, keď my ho máme, keď sme ho prijali, keď po ňom túžime, tak on spôsobuje to, že ten náš starý život je utláčaný, alebo je umrtvovaný, je zatlačený dole, je usmrtený, a to z toho dôvodu, aby len Ježišov život bol zjavený. A v tom 11. verši hovorí, lebo my, ktorí žijeme, vždycky sme vydávaní na smrť pre Ježiša, aby bol aj život Ježišov zjavený na našom smrteľnom tele. Pavol, alebo aj ty a ja, my sa dostávame do veľkých situácií, a to z toho dôvodu, teda aby bol ten život Ježišov zjavený na našom smrteľnom tele, aby bol ukázaný, že my máme život nie hociaký, ale my máme život Syna Božieho, my máme život, ktorý je z neba, ktorý je od Boha. Ale ten život sa môže prejaviť, sa môže ukázať len vtedy, keď my poznáme Pána Ježiša, keď my sme sa rozhodli, že my už nie, my chceme žiť ten starý život, ale my chceme žiť ten nový život. To je to, čo Pán Ježiš prikázal učeníkom, aby ľudia činili pokánie, aby zmenili svoje myslenie. Pretože príde ten súdny deň, kedy Boh bude súdiť celý svet v spravodlivosti a osobe muža k tomu určenému, Pána Ježiša Krista. V jeho spravodlivosti bude súdený svet. Pán Ježiš, jeho spravodlivosť a všetko sa bude prirovnávať k nemu. A kto nemá to, čo má on, no tak nebude spravodlivý a bude odsúdený. Skrátka, všetka tá spravodlivosť, všetka tá naša záchrana, to, aby sme boli zachránení, aby sme neboli odsúdení, je v Kristovi Ježišovi. Je v Pánovi Ježišovi. A tým, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, a tak nám dáva vieru, že tento život sa ľúbi Bohu Otcovi. A preto jeho nasledujte, jeho počúvajte, od neho sa učte. To je vôľa Božia, to je Boh chce. A my teda, každý jeden človek sa rozhoduje, že či ten život chce žiť, alebo nechce žiť. Či chce poznať Boha, alebo nechce poznať Boha. Pán Ježiš v Lukášovom evanjeliu, keď hovorí o tom súdnom dni, 23. kapitole, Lukášovom evanjeliu, a keď tam spomína ten súdny deň, kedy má prísť a súdiť celý svet, 21. kapitola. Tak, 21. kapitola.
Nebudem to čítať celé, tam sa hovorí o tých posledných, o tom poslednom dni. A tam hovorí od 34. verša to budem čítať. A vystriehajte sa, aby snáď vaše srdcia neboli obťažené obžerstvom a opilstvom a starosťami o tento život a náhle by prišiel na vás ten deň. Lebo príde ako osídlo na všetkých, ktorí bývajú na tvári celej zemi. Preto teda bdejte každého času, modliať sa, že by ste boli uznaní za hodných, uniknúť všetkému tomu, čo sa to má diať a postaviť sa pred synom človeka. Takže Pán Ježiš tam dáva výstrahu teda v tom zmysle, že vy sa nevracajte do toho starého života, do toho starého myslenia. Vy sa učite odo mňa, čo som ja vás učil. A tam on hovorí, že si dávajte si pozor na to, v čom ste boli voľakedy, v čom ste žili, z čoho ste boli vyslobodení, z čoho ste boli zachránení. Z tých starostí o tento život, opilstvom, obžerstvom, neviem, či všetkým aby ste sa s tým vlastne nezaťažovali. Tým chcem povedať to, čo som na začiatku povedal, že ľudia sa zaoberajú vecami, ktoré nie sú dôležité pre ich život. A naopak, oni nakoniec spôsobujú to, že prídu o život. A Pán Ježiš teda on nás učí, aby sme my zmenili svoje myslenie podľa Neho. Aby sme sa učili od Neho, čo je správne podľa Neho, čo je spravodlivé podľa Neho. Lebo ak si budeme myslieť, že my aj to môžeme, on tu hovorí, že príde ten deň, príde ako osídlo, ako keď sa volá to chytí do pasce. Viete, do pasce sa volá, čo voľaké zviera nechytí len tak, že tá pasta sa pomaličky zatvára. Tá pasta, keď ste videli pastu na myši, viete, keď je to nastavené a tá myš sa chytí tej potravy, čo tam je nastavená, tak to robí cvak a je koniec. To je pasta. A takisto je to aj čokoľvek iné, akákoľvek iný duch pasce, to príde, že ten, ktorý je chytený do tej pasce, tak ho nestačí ani mrknúť, pretože keby stačí, tak by mohol uniknúť z tej pasce. A pasta, potom nie je to pasta. Alebo nie je dobrá pasta. Dobrá pasta je taká, ktorá je veľmi rýchla. A Pán Ježiš tu hovorí, že príde ten deň ako pasta, ako osídlo na tento svet. A nikto z toho nebude môcť uniknúť. A tam potom hovorí, v tom 36. verši, 36. Preto teda bdejte každého času, modliať sa, že by ste boli uznaní za hodných uniknúť všetkému tomu, čo sa tu má diať a postaviť sa pred synom človeka. Viete, a toto nehovorí neveriaci Ježiš, to hovorí veriaci, ktorí uverili v Neho, ktorým sú odpustené hriechy. Ako to tam hovorí Peter, že on je tým od Boha určený sudcom živým aj mŕtvych, a odpustenie hriechov dostane skrze jeho meno každý, kto verí v Neho. A Ježiš to hovorí tým, ktorí sú odpustené hriechy, ktorí sú spasení, teoreticky, ale Ježiš hovorí, bdejte teda každého času, že by ste boli uznaní za hodných uniknúť všetkému tomu, čo sa to má diať a postaviť sa pred syna človeka. A to postaviť sa pred syna človeka znamená, že aby ste boli prijatí synom človeka, aby ste boli poznaní synom človeka. Tam máme podobenstvo o pannách, o 10 pannách, a tam je povedané tým 5 je povedané poďte, vojdite, ale 5 je povedané nepoznám vás. A to boli všetci, to sa hovorí o veriacich. Ale bol povedané, nepoznám vás. Preto tu Pán Ježiš hovorí, že teda bdejte každého času a modliať sa. Každý deň sa modlite. Za čo? Aby ste boli hodní uniknúť. No kto je hodný, aby tomu unikol? Aby unikol všetkému tomu, to, čo má prísť na svet, ten súd, čo má prísť na svet, pretože ten súd sa bude konať tu na svete bude súd. Viete, keď ľudia odídu z tohto sveta, tam už nie. Keby som to mal tak povedať, tam už nie je súd, tam už bude len rozsudok vykonaný, lebo tu si už bol, na zemi sa rozhodovalo o tvojej vine a nevine. A tak keď odídeš z tohto sveta, tak keď prídeš tam, tak buď si vinný, alebo si nevinný. Tam sa už nerozhoduje, tam už nemáš možnosť nápravy. Tak
tak to poviem, ospravedlnenia, alebo omluvy, alebo obhajoby voľaké. Viete, tu na zemi môžeš byť obhajený. Tu môžeš byť ospravedlnený na zemi pokresli. Tu môžeš prijať to ospravedlnenie. To aj Pán Ježiš hovorí v Jánovom Evangeliu v 3. kapitole, hovorí, že neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil svet, ale aby bol svet spasený skrze neho. Kto verí v neho, nebude odsúdený. Kto neverí, už je odsúdený. A to je ten súd, že ľudia viacej milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. A nechceli ísť svetlo, lebo nenávideli svetlo. Ale každý, kto činí pravdu, ide k svetlu, aby bolo zjavené o skutky, že sú vykonané Bohu. Tak nejako je to tam napísané. Takže to už tu na zemi prebieha ten súd. A Pán Ježiš nám teda hovorí, alebo nám radí k komu? No tým, ktorí uverili v Neho. Bdejte, dávajte pozor každý deň, modlite sa za to, aby ste boli hodní. Viete, ak to je hodný uniknúť všetkému tomu? Kto pozná Boha, kto pozná Pána Ježiša Krista, ten bude hoden, aby unikol. Prečo? Lebo on sa bude voľako chovať. On sa bude voľako správať. On bude, ako to bolo povedané o Abrahamovi, Abraham uveril Bohu a Boh mu to počítal za spravodlivé a bol nazvaný priateľom Božím. Ty budeš priateľom Pána Ježiša Krista. Pán Ježiš ťa nazve svojim priateľom. To Abraham nie sa volal priateľom Božím, ale to Boh Abraháma nazval priateľom. A Pán Ježiš hovorí učeníkom svojim, vy ste moji priateľmi a činíte všetko, čo vám ja prikazujem. A na to väčšie lásky nemá nikto, než aby svoj život dal zo svojich priateľov. A vy ste mojimi priateľmi, tam 15. kapitole Jánovej Evangelia je to napísané. Vy ste mojimi priateľmi a činíte všetko, čo vám ja prikazujem. Vidíte, ako tam je to, že Pán Ježiš zomiera za svojich priateľov a priatelia sa dokazujú tým, že poslúchajú jeho slovo. Že robia podľa jeho slova. To znamená, činia jeho slovo. Priateľ, to je niekto, s kým máš dobrý vzťah, s kým sa môžeš podeliť o dobre aj zlé, že s kým si na spoločnej vlne, keď to tam mám povedať. Si jednomyslený. Nie si proti, lebo to by si bol nepriateľ. Nepriateľ je, že ty máš také myslenie a on má také myslenie. A ty chceš toto a on chce toto. A tam sa to nezhodujeme, ideme proti sebe. Ale priatelia sú tí, ktorí majú rovnaké zmýšľanie, že rovnako zmýšľajú. Preto sú radi spolu, pretože majú spoločné ciele, spoločné túžby majú. Viete? A Pán Ježiš preto hovorí teda, vy ste moji priateľmi a činíte všetko, čo vám ja prikazujem. To znamená, ja som zomrel za vás a vy ste moji priateľmi a robíte podľa toho, ako ja myslím, podľa toho môjho zmýšľania myslíte. Vtedy ste moji priateľmi. A vtedy sa naplní to, že ja zomieram za vaše hriechy. Skrze mňa máte odpustené hriechy a skrze mňa potom aj život máte. Ten môj život máte. Preto ste moji priateľmi, preto ste aj ten môj život prijali, pretože ste moji priatelia. A preto on tu hovorí teda, že modlite sa, aby ste boli uznaní za hodných uniknúť všetkému tomu. Hodný je ten, kto teda pozná Pána Ježiša. Chce ho poznať, chce poznať Boha. Chce ísť po tej jeho ceste. Chce chodiť chce byť v tej jeho spravodlivosti. Ten bude uznaný za to, aby tomu unikol. Bez toho poznania a túžby po poznaní Boha, tak nemôže byť človek zachránený. Pretože Boh dáva milosť, aby sme my ho mohli spoznať. Preto sme tam na začiatku hovorili, že on prehliadol časy nevedomosti, kedy ľudia nepoznali Boha. A teraz, vďaka Pánovi Ježišovi Kristovi, je nám Boh zjavený. Tak ako to aj Pavol tam hovorí v tom liste Korinťanom, že v ňom je ukázaný Boh, zjavený Boh. V ňom môžeme poznať Boha. V Jánovom Evangeliu napísané, že Boha nikdy nevidel, ale jednorodený syn, ktorý je voľne od toho, on nám ho vysvetlil, alebo on nám ho známym učinil, on nám ho ukázal. Pán Ježiš hovorí, kto mňa videl Otca, alebo kto mňa poznal Otca. Pretože Otec bol v ňom. Viete, a tie skutky, ktoré Ježiš robil, aj tie slova, ktoré on hovoril, sám Pán Ježiš hovorí, to nie ja robím, to nie ja hovorím, to Otec robí, to Otec hovorí cez mňa. To sú jeho slova, to sú jeho skutky. Pretože Pán Ježiš bol tak spojený s Otcom. Oni boli jedno.
A do tejto jednoty vlastne volá aj každého veriaceho, aby sme my boli jedno s Pánom Ježišom. Aby sme rástli v ňom, alebo ako to je napísané v tom isté Efežanom, aby sme dospeli v jednotu viery. Plného poznania Syna Božieho. A toto nám Boh dáva teda ten čas na to, kým príde ten súd, aby my sme, každému človeku dáva ten čas, aby my sme dospeli, alebo aby sme rástli, spoznali Pána Ježiša Krista. A tu je napísané teda v tomto Lukášovi, že my sa máme modliť za to, aby sme boli hodní uniknúť tomu všetkému a postarať sa predsa na človeka. A keď sa ty modlíš takto, že Pane, daj mi, Oče, daj mi milosť, aby som ja unikol všetkému tomu, čo má prísť na svet a postarať sa predsa na človeka, tak Boh robí jednu vec, že On sa ti dáva spoznávať Kristovi Ježišovi. Pretože vtedy si ty hoden uniknúť, keď ty máš ten charakter Pána Ježiša Krista, alebo keď máš ten život Pána Ježiša Krista. Keď ty poznáš Pána Ježiša Krista, tak vtedy ty máš voľaké myslenie, voľaké chovanie, máš to slovo Pána Ježiša Krista je v tebe, zostáva v tebe a teda máš ten život Pána Ježiša Krista. Preto unikneš. Tak ako Pán Ježiš, aj On unikol. Aj On bol vytrhnutý, On bol zachránený, On bol vytrhnutý zo smrti. Unikol, pretože mal voľaký život, ktorý sa ľúbil Otcovi. A tak aj každý jeden človek, teda aj on unikne v tomu súdu, keď on uverí v Pána Ježiša Krista a túži po Pánu Ježišovi, túži po tom živote, ktorý má Pán Ježiš. Ak bola kto hovorí, že verí v Pána Ježiša Krista a neučí sa od Pána Ježiša Krista, nepríjma jeho slova, tak potom nie je v priateľstve s Ježišom, ale je v nepriateľstve s Ježišom. My sme spomínali tú 8. kapitolu Jánovo Evangelium, keď Pán Ježiš hovorí, viem, že ste semenom Abrahámovo, ale ma chcete zabiť, lebo moje slovo nemá miesto vo vás. Viete, ak slovo Pána Ježiša Krista si nenašlo miesto v tvojom srdci, tí, ktorí hovorí, že veríš v Pána Ježiša Krista, ak si nenašlo miesto v srdci, tak ideš proti Ježišovi. Si nie jeho priateľom, ale si jeho nepriateľom. Chceš ho zabiť, chceš ho odstrániť. Nenávidíš ho. Ale keď je jeho slovo v tebe, tak ho miluješ. A ty mu ukazuješ, že ho miluješ, pretože si prijal jeho slovo a s tým slovom si prijal jeho život. Pán Ježiš tak hovorí 14. kapitole Jánovej Evanjelia. Kto ma miluje, ten ostriha on moje prikázania. Môj Otec ho bude milovať, ja ho budem milovať a zjavím mu seba. Alebo a kto ma nemiluje, ten neostriha moje slovo. Alebo keď ma niekto miluje, ten bude ostriať moje slovo a môj Otec ho bude milovať a prídeme k nemu a urobíme si u neho príbytok. Tieto slova Pána Ježiša Krista oni jasne ukazujú, každému ukazujú o tom, že teda ako si na tom človeče, aká je tvoja viera. Túžiš po živote Pána Ježiša Krista, chceš mať ten jeho život. Chceš mať život Kristov, ten, ktorý sa ľúbi Bohu, ktorý nebude odsúdený, ale naopak bude prijatý, bude bývať s Bohom na veky, ten, kto má ten život Ježišov. Ale kto nemá ten život Ježišov, tak on nebude prijatý. Nebude môcť bývať s Bohom. Pretože Boh je svätý. A my teda ukazujeme to, ako my milujeme Pána Ježiša Krista, alebo ako milujeme ten jeho život, ako túžime po jeho živote tak, že my chceme Pána Ježiša Krista spoznať. A poznať Pána Ježiša Krista znamená, že poslúchať jeho slovo, riadiť sa podľa jeho prikázania, riadiť sa podľa toho slova. Vtedy my ukazujeme, že ho poznáme, alebo že sme ho poznali. Tak je napísané v 1. liste Jánovom, v 2. kapitole. Potom známe, že sme ho poznali, keď zachováme jeho prikázania. Kto hovorí, znám moje prikázanie, nezachováva, je lhá, nie je v ňom pravda. Pretože nepozná Pána Ježiša Krista. A teda poznať Pána Ježiša Krista znamená mať jeho život. A tam ukazuješ, že ako ty miluješ jeho život, ako túžiš po jeho živote. Chceš mať život? Miluješ život? Život, ktorý nie je hociaký, ale je večný, ktorý nebude zničený, ktorý nebude odsúdený, ale naopak, ktorý bude prijatý Bohom, ktorý sa ľúbi Bohu. Tak ak chceš takýto život, tak musíš túžiť po Pánovi Ježišovi, lebo skrze neho ten život je daný. A ten život budeš mať len vtedy, keď teda to jeho slovo budeš mať v sebe. Alebo urobíš miesto, ako to hovorí teda v tej 8. kapitole Pán Ježiš, jeho slovo si nájde miesto v tvojom srdci. A
A tým ukážeš, že ty nie ideš proti Ježišovi, ale ty si s Ježišom a ty si na jeho strane. A ty chceš byť s ním v priateľstve, nie v nepriateľstve. A on ti otvára svoju náruč a hovorí, ja chcem byť tvojim priateľom. Ja som svoj život sám som dal za teba. Tak príjmi môj život. Príjmi môj život. Ja som obetoval svoj život, aby si ty mohol mať môj život. Viete, ale keď ľudia nepríjmajú život Pána Ježiša Krista, tak oni ho chcú zabiť znovu a znovu a znovu a znovu, lebo hrešia. Idú proti Bohu. Hriech je minutie sa cieľa, hriech je niečo, čo ide mimo Boha. A hriech je minutie sa cieľa, že nemáme vzťah s Bohom. My sme proti Bohu. To je hriech. A teda, keď my nepríjmame to slovo Pána Ježiša Krista, nerobíme mu miesto vo svojom srdci, netúžime po ňom, tak ako by sme hovorili, ja nechcem tvoj život, ja nenávidím tvoj život, ja nechcem mať s tvojím životom nič spoločného. Ja chcem žiť svoj život, ako sa mne ľúbi. A to je to potom, čo Pán Ježiš hovorí v tom Jánovom evanjeliu, že ľudia viacej milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Takže tam sa rozhoduje o tom, to je ten súd, ktorý má prísť. To je to rozhodnutie Boha, že on bude spravodlivo súdiť každého človeka. On platí každému spravodlivo. Ale dáva možnosť ľuďom, aby sa zachránili, aby boli zachránili skrze Pána Ježiša Krista. Keď ho uveria, keď ho budú nasledovať, keď sa budú učiť, keď budú prijímať ten jeho život. Takýmto spôsobom môžu uniknúť. Keď sa za to dokonca, ako sme tu čítali v tom Lukášovi, modlia sa za to. Neviem, vy, či sa za to modlíte, ja sa za to modlím každý deň. Aby som bol hoden uniknúť tomu, čo má prísť. Urob niečo so mnou, aby som unikol tomu. A ja som tomu tak porozumel, alebo tak mi to bolo ukázané, ako vám to teraz hovorím, že teda že mňa to vedie k tomu, že ja chcem viac poznať Pána Ježiša Krista. Potom sa tak aj modlím. Pane Ježišu, ja ťa potrebujem viac poznať. Ja potrebujem viac poznať ten tvoj život. Ja potrebujem viac poznať tvoje slovo. Málo ho poznám. Potrebujem viac. Ja chcem viac ten tvoj život žiť. Viac milovať tak, ako ty miluješ. Pane, lebo vidím, že ešte to nie je tak, ako by to malo byť. Zmiluj sa na tom. Pomôž mi, nauč ma to. Vyuč ma to. Daj mi rozum, daj mi tomu pochopiť, porozumieť, v čom sa mýlim, tak mi to ukáž a premeň môj rozum, aby som tomu pochopil, aby som tomu porozumel. Že aby som to mohol žiť, to, čo ty hovoríš, lebo to je pre mňa to najdôležitejšie, čo ja potrebujem. To je ako to hovorí v tých žalmoch je to napísané, že tvoje slovo alebo tvoje prikázania sú mi cennejšie nad zlato a striebro. Radujem sa tvojmu slovu ako keby som našiel veľkú korisť, veľké bohatstvo, ako keby som našiel. Tak sa radujem tvojmu slovu. A toto, k tomu musíme dospieť, to my musíme mať radosť z Božieho slova, a keď ty nemáš to slovo, alebo vnímaš, že voľačo ty ešte tam zlyhávaš mi slovo, tak ti to musí vadiť. Ty si musíš uvedomovať, alebo musíš tak vnímať, že ti volá čo chýba. A to, čo ti chýba, to je život Kristov. Nie, že by si ho už nemal, ale nie je to, čo ty potrebuješ, to, čo by si ty chcel, to dokonalé, čo tam je. Celé to uchopiť. Celého Pána Ježiša Krista má. Ten jeho život, to jeho lásku, tú dokonalú lásku má. A za to sa teda treba modliť, preto nám to tu Pán Ježiš radí, aby sme sa za to modlili, pretože to je vecou Božej milosti. Nie tvojej schopnosti sa učiť. Nie tvojej vytrvalosti alebo neviem čoho. To je Boh, kto urobí. A preto Ježiš to tu hovorí, že za to sa máš modliť. Kde to je? Prečítam to najprv z listu Korinťanom, z prvých Korinťanom, prvej kapitoly. Prvý z Korinťanom, prvá kapitola, 30. verš. A od 26. verša tak čítam. Lebo veď vidíte svoje povolania, bratia, že nie mnohí múdri podľa tela,
nie je mnohý mocný, nie je mnohý urodzených je medzi vami zachránený, ale bláznivé u sveta si vyvolil Boh, aby zahábil múdry. Slabé u sveta si vyvolil Boh, aby zahábil to, čo je silné. A neurodzené u sveta a opovrhnuté si vyvolil Boh a to, čo nie je, aby zmaril to, čo je niečím, aby sa pred Bohom nechválilo niektoré telo. A vy ste z neho Kristovi Ježišovi, ktorý sa nás stal múdrosťou od Boha i spravodlivosťou, i posvetením, i vykúpením. Aby bolo, ako je napísané, tento sa chváli, nech sa chváli Pánom. Vidíte, tam Božie slovo nám hovorí, Pán nám hovorí o ľuďoch, ktorí nemajú takú múdrosť, takú inteligenciu, schopnosť sa učiť ako podľa sveta, že majú podľa múdrosti alebo podľa meritok tohto sveta, že tento je múdry, tento nie je múdry, prečo je tento múdry? Pretože sa učí, alebo pretože dostal nejaký rozum, má školy dobré a tento nemá žiadne školy, ale Boh sa nie na to pozerá. Boh sa môže nepozerať na to, že aké ty máš školy podľa sveta. Tak? Aké ty máš školy? A Boh sa na to nepozerá, že by si tým bol ako to, že IQ alebo inteligenciu, alebo neviem, aké meritka má tento svet, hej, aké moje. Pretože to nie ty svojou schopnosťou dokážeš tú múdrosť zobrať. To je vecou Božej milosti. Že ty to chceš, ty to túžiš, ty sa za to modlíš a Boh ti to dá. V Jakubovi je to napísané. Nedostáva sa niekomu múdrosti. Nech prosí od Boha. A on mu dá, on nevyčituje. Nemu hovoria, ty si taký hlúpy, alebo hlúpy, ako v škole ti hovoria, že, ako brat mu hovorí to svedectvo veľakrát, že ja z teba nič nebude, hej, a ty už nehraj futbal, lebo to jedine ťa uživí. To nie je, Boh sa takto pozerá. Boh sa pozerá tak, že chce vidieť tvoje srdce. Chceš? Tak pros. A keď prosíš, tak dostaneš. Aby sa pred Bohom nemohol chváliť niektoré telo, aby nebolo voľa to povedať, ja svojou múdrosťou som to docielil. Volačo, že ja som poznal Boha, že ja dokážem zachovávať jeho prikázania, že dokážem robiť podľa neho, že ja neviem čo, že on bol taký schopný. To nie je o schopnosti, ktorá je z teba, ktorá je z človeka. A to je o milosti Božej. A Boh chce vidieť srdce, on chce pozrieť, on chce vidieť len srdce človeka, že čo ty túžiš a on je mocný vlastne to urobiť. Preto to je napísané, že vy ste z neho Kristovi Ježišovi, ktorý sa nás stal od Boha múdrosťou. V Ježišovi je tvoja múdrosť, v Ježišovi je tvoja spravodlivosť, v Ježišovi je tvoja svetosť, a Ježišovi je tvoja záchrana, tvoje vykúpenie, to je všetko Kristovi Ježišovi. A to z jediného dôvodu, aby sa nemohol, ako to je napísané, nikto chváliť s sebou, že to ja som bola, čo robil. Ale ty sa máš chváliť, to Pán všetko robil. To Pán, on sa zmiloval, ja som len prosil, ja som sa sklonil, ja som bol pokore, prosil som a on mi dal. Pretože som bol chudobný duchom. Lebo ja som nevedel nič, ja som sa nevedel ani učiť. Ja som nemal rozum na učenie, ja som nemal nič. Som vám hovoril to svedectvo. Ja keď som sa chcel v škole naučiť, ja som musel hodiny stráviť nad volačím, aby som si volačo dokázal zapamätať. A ja som chcel dostať dobré znáky a preto som tam sedel, preto som to drvil do seba. A opakoval. Sme boli raz v škole v prírode, keď sme chodili ako so školou tam do Tatier, tam boli 3 týždne a tam sme sa aj učili. Viete, a tam som sa musel učiť medzi ostatnými, nie ako som bol ja zvyknutý doma, že tam som sa zavrel do izby, alebo v kuchyni som mal taký kútik a tam muselo byť ticho, a som sa tam učil, aby ma nikto nerušil. A tam bol hluk, tam bol krik. A aby som sa naučil, tak ja som si zapchal uši, aby som nikoho nepočul, lebo ja som sa nemohol ináč učiť. Tak som si zapchal uši. A nakoniec som dostal pochvalu od učiteľky. Ona napísala ako pochvala od striedneho učiteľa, že on sa tak chcel učiť, že on si uši zapcháva. Aby sa naučil volača. Neviem, čo dejepy zároveň, čo som sa vtedy učil, alebo vlastivedlo, alebo čo to bolo. Pretože ja som sa tak naučil, lebo ja som nebol schopný sa učiť v takom hluchu a ja som potreboval čas na to. A potom, keď som sa chcel učiť od Pána Ježiša Krista, ja som sa chcel naučiť to jeho slovo. Ale tak ako vtedy, tak ani teraz sa mi nedarilo. Ale Boh videl v moje srdce, že ja chcem to jeho slovo vedieť, že to je pre mňa životom to slovo dôležité pre mňa ako život je to jeho slovo, lebo ja som to tak pochopil, že jeho slovo je veľmi dôležité. A on mi dal milosť,
že nie, že ja som sa to naučil, že on mi to dal milosť a že ja som sa to naučil tak, že ja z toho jeho, z tých evanjelií alebo z toho učenia Pána Ježiša Krista viem celé tie state viem naspamäť a tým sa nechválim ja sebou, ako tu je napísané, ja sa chválim Pánu, že on to je jeho milosť. Ja viem, že som to nedokázal, lebo ja som to chcel sa tak naučiť, ale ja som sa to nedokázal, lebo sa mi to nedarilo. Aj teraz niektoré veci, ktoré sa chcem naučiť, niektoré slova, ktoré sa mi zdajú, že sú dobré, tak nie sa to naučiť, a neviem prečo, a niektoré, to si raz prečítam a už to viem. A kto o tom rozhoduje? Ja? Čo Boh rozhoduje o tom, že toto sa naučí a toto mi hneď tam zapne a hneď sa mi to tam uloží a hneď to viem, to slovo a nemusím sa nad tým ani zaťažovať a hneď to má iné, ktoré by som sa chcel naučiť, tak stále sa tam pletiem, stále vynechám, stále neviem čo a nie si to zapamätať. Pane, to je naozaj len tvoja milosť. Ty mi chceš ukázať, že naozaj, že to nie je som, že to len ty dávaš. Ale to je, ja týmto chcem ukázať, že to je všetko milosť Božia a preto je dôležité že modliť sa, že by si bol uznaný za hodných. Ale nie chvála bude tvoja, že ty si sa zachránil. Všetká chvála patrí Bohu, že on ťa zachránil. A ty to musíš vedieť, to musíš mať vo svojom srdci vrité, že to nie si ty, ktorý si schopný sa zachrániť. To je Boh, ktorý ťa zachráni a to len z jedného dôvodu, pretože ty si uveril, že on poslal svojho syna za záchrancu a že Kristovi Ježišovi je ti daný život a ty veríš Pána Ježiša Krista a chceš sa učiť od Neho. Chceš mať tú jeho spravodlivosť. A to nie je z teba. To je všetko je z Neho. Milosťou ste spasení skrze vieru. Nie zo seba, je to dar Boží. To je dar. Aj tá viera, ako sme tam hovorili na začiatku z tých skutkov apoštolých, vzkriesil ho z mŕtvych, aby ľudia uverili. Dal ľuďom vieru vzkriesiať ho z mŕtvych. A takto Pán Ježiš vlastne nás zachraňuje. Ale koho? No tým, ktorí sa pre ne sklonia, ktorí uveria v Neho, ktorí sa pokoria, ktorí sa ponížia. Toto slovo, ktoré sme tu čítali, že ten, kto sa chváli, sa chváli Pánom, tak to je v prorokovi Jeremiášovi, a keď si prečítate toho proroka Jeremiáša, 9. kapitolu, je to prorok Jeremiáš, 9. kapitola. A ja som si to, keď som si tieto verše čítal, tak ja som si to, nikdy som si to nespojil s tým, čo bolo predtým, ani potom. Mňa zaujali tieto verše, čo tam prečítam teraz. Je 23. verš, budem čítať, o 23. verš. Takto hovorí Hospodin. Nech sa nechváli múdry svojou múdrosťou. Ani nech sa nechváli udatný muž silný svojou silou. Nech sa nechváli bohatý svojim bohatstvom. Ale týmto nech sa chváli ten, kto sa chváli. Že rozumie a zná mňa, že ja som Hospodin, ktorý činím milosť, súd a spravodlivosť na zemi, lebo v týchto veciach mám záľubu, hovorí Hospodin. Mňa vždycky toto zaujalo. Ale viete, v akom kontexte je toto slovo? O súde je to. Tam je, keď čítate tie verše predtým, alebo aj potom, ten kúsok, keď prečítam hneď pod tým 25. verš, hľa idú dni, hovorí Hospodin, že navštívim každého obrezaného v jeho neobrezanosti, Egypt, Júdu, Edoma i synov Amonových, Moába i všetkých obrezaných po strane, ktorí bývajú na púšti. Lebo všetky národy sú neobrezané a celý dom Izraelov sú neobrezaného srdca. Tu sa hovorí o súde, ktorý Boh prináša na svet a on hovorí, nech sa nechváli múdry svojou múdrosťou. Nie, toto je dôležité. Nech sa zaujímaj o to, alebo sa chvál tým, ja som múdry, alebo ja som silný, alebo ja som bohatý. Ale ty sa chvál tým, že poznáš mňa, že ja som Hospodin, ktorý činím milosť, súd a spravodlivosť na zemi. Lebo v tých veciach má záľubu. Lebo načo ti bude tá tvoja múdrosť, tá telesná, načo ti bude tá tvoja sila telesná, načo ti bude tie poklady, to bohatstvo, keď príde súd a ty budeš zničený, ty budeš zabitý, pretože si mňa nepoznal, pretože si mňa neposlúchal. Týmto sa chvál, že poznáš mňa, že ja som ten, ktorý činí milosť, aj súd, aj spravodlivosť. Nie volať potom. Tu na zemi sa to už bude diať. Ja to už na zemi budem robiť. A to hovorí preto, keď tam čítam 13. verš v tej 9. kapitole, Hospodin riekol, pretože opustili môj zákon, ktorý som im bol predložil a nepočúvali na môj hlas, ani nechodili v ňom, v mojom zákone, ale chodili za umienenosťou svojho srdca a za bálmi, čomu ich naučili ich otcovia. Preto takto hovorí Hospodin zástupov Boh Izraelov, hľa nakrmím ich tento ľud
palinou a napojím ich jedovatou vodou a rozptýlim ich medzi národami a tak ďalej. A potom 22. verš ešte prečítam. Takto hovorí Hospodin, padne mŕtve telo človeka ako hnojivo na poli, ako snop za žencom a nebude toho, kto by zobral. Takto hovorí Hospodin, nech sa nechváli a tam potom ide tie verše. A potom tam pokračuje to ďalej, čiže on navštívi obrezaných v ich neobrezanosti, to neobrezaný, alebo obrezaný Izrael bol zmluva s Bohom a Izraelcom boli, že mali obriezku, ale tu sa hovorí o obriezke srdca, alebo neobrezanosti srdca. A to znamená, že sú tuční alebo pyšní. Poslúchajú ma, alebo neposlúchajú ma. Oni hovoria, Izraelci hovoria, že oni sú Božím ľudom. No ale keď ma neposlúchate, a chválite sa, že ste obriezka, že máte zmluvu s Bohom a znakom zmluvy je tá obriezka, ale vy ma neposlúchate, tak vy ste neobrezaní. A ja navštívim, tam to hovorí, ja navštívim každého obrezaného v jeho neobrezanosti. To znamená, ty hovoríš, že ty patríš Bohu, že máš zmluvu s Bohom, no ale keď neposlúchaš Boha, tak tá zmluva je zrušená. A preto vykonám súd na tebe. A nie že na tebe, ale na každých tých národoch, lebo všetky národy, aj spolu s Júdom, aj s Izraelom, všetci ste neobrezaného srdca. To znamená, všetci ste pyšní, lebo ma neposlúchate, neriadite sa podľa mojich slov, ako tam bol som čítal. Chodíte za umienenosťou svojho srdca. A za pánmi, za inými pánmi chodíte, nie za mnou, nie mňa poslúchate. Tak ako vás naučili vaši otcovia. A do toho Boh hovorí, do tohto, keď on vykonáva alebo vydáva svedectvo, že teda príde takýto súd, že aj Izrael, aj ostatné národy Boh bude súdiť, tak do tohto hovorí, to slovo je tam napísané, takto hovorí Hospodin. Nech sa nechváli múdry svojou múdrosťou. Nech sa nechváli udatný muž silný svojou silou, bohatý svojim bohatstvom. Ale týmto nech sa chváli, tento sa chváli, že rozumie a zná mňa, pozná mňa, že ja som Hospodin. Ja som majiteľ zeme. Ja som pán všetko. Toto všetko mňa patrí. A vy sa budete zodpovedať všetci predo mnou za to, aký život žijete, ako sa chováte. Či mňa hľadáte, či mňa poslúchate, či mňa poznáte, alebo ma nepoznáte. Či chodíte po mojich cestách, alebo nechodíte. Alebo idete proti mne, či ste mojimi priateľmi, alebo nepriateľmi. A nepomôže vám to, že my máme zmluvu s Bohom. Že my máme, našim otcom je Abraham. To vám nepomôže. Ak nebudete sa riadiť podľa môjho slova, ak nebudete ma poslúchať, lebo Boh nehľadí na osobu človeka. Tak to hovorí Božie slovo. On nebude hľadiť, čo ty hovoríš, že ja som ten, alebo ja ten, a dokonca ešte tomu veríš, ak tvoja viera nie je potvrdená tvojimi skutkami, ak tvoja viera nie je potvrdená činmi. Môžeš hovoriť, ja poznám Pána Ježiša, ako hovorí tam Jánovom liste, ako je napísané. Kto hovorí, znám ho, ale jeho prikázanie nezachová, je klamár. Si ty ho nepoznáš, klameš, si klamár, tvojim otcom je diabol, nie Boh, lebo klameš, on je otcom klamárov všetkým. A tu no vlastne aj v tomto Jeremiášovi, alebo aj v tom liste Korinťanom, vlastne Božie slovo nám sa hovorí, že poznať Boha, Boh sa nám chce dať poznať. On je milosrdný. On je, ako sme to čítali, že poznám mňa, ktorý činím milosť, súd a spravodlivosť na zemi. Boh činí milosť, on dáva milosť ľuďom, on je dlho zhovievajúci, on dlho vie čakať na to, aby sa človek spamätal, dlho dáva človeku možnosť, aby sa obrátil. Niekedy pre nás ľudí sa nám zdá až príliš dlho pri niektorých ľuďoch, ako keby dával. My sa nepozeráme na seba, koľko nám on dával, my sa pozeráme na druhých, že no to už dlho s ním nič nerobíš, Pane. Mal by si to urýchliť, ale nie s nami. Nie s nami. S nami byť trpezlivý, s nami to vydrž. Ale keď my poznáme Boha, tak my máme byť trpezliví. Tak ako Boh je so mnou trpezlivý, ako mňa dokázal znášať, tak potom aj on má byť trpezlivý a znášať tých druhých. To nie je na mne, to je na Bohu, to on rozhoduje. On je sudca živých a mŕtvych. Nie ja som sudca. To Boh je sudca. Ja mám jedine to robiť, že ja sa mám chváliť tomu, ja poznám teba, Pane. Že ty
Ty si Boh, Ty si Hospodin, Ty si Pánom tohto všetkého. A Ty činíš milosť, súd a spravodlivosť tu na zemi, lebo v tých veciach máš záľubu, Tebe sa to ľúbi, Ty to robíš všetko. Ty dávaš aj milosť, ale Ty konáš aj súd a Ty dávaš aj spravodlivosť. A to všetko sa deje tu na zemi. Ale na mojou úlohou je, teda, aby som ťa ja poznal, aby som ja to mohol uniknúť. Aby som mohol uniknúť tým súdom, ktoré Ty si povedal, prídu tie súdy, pretože ma neposlúchajú, hrešia proti mne a ja dám súd. Ale Ty môžeš uniknúť tomu súdu, ktoré Boh rozhodol, že príde to. Určil deň, kedy príde ten súd, ale On dáva milosť a dáva šancu, aby sa človek obrátil, aby unikol toho súdu, aby prijal tú Božiu spravodlivosť v Kristovi Ježišovi, Synovi Božom. A aby mohol mať ten život, ktorý má Boh. A mohol žiť ten život. Už tu na zemi. A keď príde ten súd, tak Božie slovo Ti hovorí, že Ty unikneš tomu, pretože Boh ťa vytrhne. Boh ťa zachráni. On sa oslávi. Tie národy alebo tí ľudia budú sa strachovať, budú sa lakať. Tam v tom Lukášovi, čo sme čítali, v tej 21. kapitole o tom, že kde je každého času tam predtým napísané, keď vy uvidíte toto všetko, že sa deje, lebo národy budú všetci trpnúť do strachu, ale keď vy uvidíte, že sa deje, pozdvihnite svoje hlavy a zdvihnite svoje ruky, lebo sa blíži čas vášho vykúpenia. Tí, ktorí poznajú Boha, oni ináč reagujú na to, pretože poznajú Boha, majú s ním vzťah, majú s ním priateľstvo, nie sú nepriateľstvo. Boh nie, toto všetko neprichádza na tento svet kvôli mne, že ja som nepriateľom Božím, ale kvôli tým, ktorí sú v nepriateľstve s Bohom, že ja som tu, ale keď ja milujem Boha, keď ja ho poznám, keď ja túžim po ňom, keď ja sa modlím, Pane, Ty si môj poklad, Ty si moje bohatstvo, Ty si to najcennejšie, čo ja mám, Ty si moja radosť, Ty si moja osľuba, Ty si moja krása, ja túžim po Tebe, Pane. Ja ťa potrebujem, Ty si moje všetko, Ty si mojou chválou a mojou slávou. Ja ťa chcem poznať viacej. Daj sa mi spoznať, priniesi ma k sebe, zober ma do tej svojej mocnej ruky. Veď ma to Tvojou cestou spravodlivosti. Ty ma ochráň a Ty ma zachrániš, lebo Ty ma miluješ. A ja ťa milujem, Pane. Chcem ťa poznať viacej, daj mi rozum, nauč ma to všetko. Chcem chodiť po Tvojich cestách. A keď takéto srdce Ty máš, tak Boh Ti to dá. A On ťa naučí. A potom aj, keď príde tá chvíľa, keď príde ten súd na tento svet, tak On si ťa vezme, On ťa vytrhne, Ty unikneš tomu všetkému. Skrátka, to je tak. V tom zjavení Jánovom, tam to je napísané v 3. kapitole od 10. verša. Pretože si ostrihal slovo mojej trpezlivosti a ja budem teba ostrihať a vytrhnem ťa z hodiny pokušenia, ktoré mám prísť na celý svet, skúsiť všetkých, ktorí bývajú na zemi. Prečo? Pretože si ostrihal slovo mojej trpezlivosti a ja teba budem ostrihať a vytrhnem ťa z toho. Všetko, čo má prísť na svet. Skúsiť tých, ktorí budú na zemi. Tam príde ten súd. Tam sa bude rozhodovať, na zemi sa bude rozhodovať vinná, nevinná, vinný, nevinný, podľa čoho? No podľa toho, aký je čist skutok. A ten, ktorý chodil v tej spravodlivosti, ktorý poznal Boha, tam mu bude vytrhnutý. A tam potom hovorí ešte v tom zjavení, drž to, čo máš, aby nikto nevzal tvoje korunu. Aby nikto ťa nemohol okradnúť. Drž si to. Ja prídem rýchlo. Tak ako tu Peter hovorí, že ako rýchlo, kde je ten jeho príchod. Viete, tu náš čas a jeho čas je úplne voláčom niečo. Tu my úplne iná sa pozeráme na doby a na časy. Nám sa zdá, že už koľko rokov, Pane, už ťa verím, už koľko rokov ťa hľadám. To je ako nič. To je nič, čo ma Ty hľadá, to je nič, čo ma Ty pozná. Viete, Enoch chodil s Bohom 300 rokov. Koľko Ty chodíš s Bohom? Určite mi 300 rokov. A Enoch chodil s Bohom 300 rokov a Boh si ho vzal. A Enoch musel chodiť 300 rokov s Bohom, aby si ho Boh dal. A to musel Enoch ukázať teda tú svoju vieru, tú svoju túžbu byť s Bohom, tú svoju lásku k Bohu. Aj ty musíš ukázať svoju lásku k Bohu, ako ty chodíš s Bohom. Každý deň krič na Boha, každý deň pros Boha. Nech som uznaný za hodného uniknúť tomu. To nie je moje,
Moja rada, to je rada Pána Ježiša Krista. No a záleží na nás, aké máme srdce. Či mám obrezané alebo neobrezané srdce. Či si budeme chodiť podľa svojich umieností, podľa svojej pýchy, podľa svojej nadutosti. Ja viem, čo je dobré, ja viem, ako sa mám modliť, ja viem, ako mám hľadať Boha, ja viem, aká je moja viera, aj Boh vidí do môjho srdca, ako to počujem veľakrát. Presne tak, Boh vidí do tvojho srdca, presne tak, ale čo tam vidí? Ale to je všetko rozhodnutie je na mne, na tebe, na každom jednom z nás, aby sme boli úprimní pred Bohom, aby sme mu ukázali túžbu. A je jedno, či si veriaci 1, 2 roky, 3 roky, alebo 10, 20, 30, alebo 50 rokov. Boh chce vidieť tvoju túžbu, tvoju lásku, tvoju snahu, že ja ťa potrebujem, ty si pre mňa všetko. A čím si viacej pri Pánovi Ježišovi, čím viacej poznávaš Pána Ježiša Krista, ja ti poviem moju skúsenosť, tým viac budeš túžiť byť s ním. Tým viac budeš ho chcieť spoznať, lebo budeš vidieť, že ako je to dobré. Keď som aj rozmýšľal nad dnešnou kázňou, keď som sa tak zamýšľal, keď som tak sedel alebo ležal a rozmýšľal som dneska, keď som prišiel z roboty, tak som rozmýšľal, kadejaké myšlienky chodili, ale vieš, že by som rozmýšľal nad tým slovom, že aký je on dobrý, že ako ma miluje a čo všetko on urobil pre mňa. A ako on chce, aby som ho ja poznal, aby som bol bližšie pri ňom, aké je to dôležité pre ľudí ho poznať, tak mňa naplnila tá jeho láska. Ja som sa tak vrťal na posteli. Čo som nemohol nájsť miesto, čo ma to tak krútilo v takej dobroty Bože. Čo ma to urval. Som si hovoril, Pane, tak toto je to najlepšie, čo ja môžem prežívať tu na zemi. Keď sa ma dotýkaš, keď ja rozmýšľam nad tvojim slovom a ty naplňaš moje srdce láskou. A to ma tak pozbudzuje, Pane, naozaj, že musím ťa poznať viacej málo, že ťa poznať ešte viac, ešte bližšie pri tebe chcem byť. A to preto, že ja chcem žiť naopak. Naozaj, ja chcem žiť naozaj s tebou tam v svojom kráľovstve. Ja chcem uniknúť tej smrti, ja chcem uniknúť tomu všetkému. Preto si sa mi dal spoznať, preto som uveril v teba. Aby som nie zahynul, ale aby som bol zachránený, aby som bol vytrhnutý. A ja ťa potrebujem poznať viac. Amen. Amen. Ďakujem aj nebeský oče, Páne Ježiša za milosť. Prosím, ťa pomôž nám porozumieť týmto veciam. Aby sme sa nehnali za márnosťou, ako sa tento svet ženie. Aby sme nechodili, Pane, takej tvrdosti alebo neobrezenosti svojho srdca podľa svojich myšlienok, ale podľa toho, ako nás to naučili ľudia, či naši rodičia, alebo ktokoľvek. Ale aby sme hľadali teba, aby sme poznali teba viac a viac, aby sme teba mali na prvom mieste a ako to najdôležitejšie, čo my potrebujeme. Potrebujeme poznať ťa viac, byť s tebou viac. Ostrihať to tvoje slovo, poznať tvoje slovo, chodiť po tých tvojich cestách, poznať tú tvoju lásku, ten tvoj život, viac a viac a viac. Prosím ťa, pomôž nám v tom. Dotkni sa nás svojou mocou, svojou láskou, svojím duchom. Dotkni sa nás Duchu Svätý, pomôž nám, pritiahni nás k Pánovi Ježišovi. Daj nám milosť, aby sme to uvideli, aby sme to porozumeli. Rozšír to naše srdce a daj nám milosť, aby to tvoje slovo bol našim bohatstvom, našim pokladom. Ten tvoj duch, aby bol našim pokladom. To tvoja láska, aby bol to najcennejšie, čo my máme. Ty sám, aby si bol tým najdražším, najcennejším, čo máme. Aby sme mohli vydávať svedectvo o tebe tým všetkým okolo nás, ktorí ťa nepoznajú, ktorí idú za tými márnosťami tohto sveta, nepoznajú, čo je dôležité. Daj nám milosť, aby sme im svietili, aby sme mohli im hovoriť o tebe viac a viac. A aby potom boli dotknutí nie nami, ale tebou, aby boli dotknutí, tým tvojim životom, to tvojou vláskou, to tvojou mocou, aby boli dotýkaní, aby sa obrátili, aby uverili a boli zachránení spolu s nami na tvoju slávu, čo je to všetko mene Pána Ježiša. Amen. Amen.